Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby sme vám predstavili projekt Tradesto. Tradesto je brokerská spoločnosť, ktorá ponúka obchodovanie na Forexe a čo je dnes večer veľmi zaujímavé a čo bude leitmotívom celého večera, tak je, že s nami môže zarobiť naozaj každý. Nie len profesionál, ktorý už o obchodovaní na Forexe niečo počul, ale hlavne človek, ktorý dnes večer možno o Forexe počuje úplne prvýkrát. Čo je to tých 5 hlások, ktoré dokopy dávajú to zázračné slovíčko Forex? Forex je najväčší trh na svete, na ktorom sa obchodujú cudzie meny. Je to ako keby taká obrovská zmenáreň a denný obrat tohto trhu je až 5 biliónov amerických dolárov denne. Viac ako 15 miliónov subjektov obchoduje denne na Forexe a o sile tohto trhu svedčí to, že je 200 krát väčší ako známa burza na Wall Street. S príchodom internetu popularita Forexu výrazne stúpla. Pred pár rokmi mali možnosť na Forexe obchodovať len tzv. Parketoví obchodníci, ktorí stáli v burze, možno to poznáte z nejakých starších filmov, boli obklopení zo všetkých strán obrazovkami a mikrofónmi a vykrikovali nezrozumiteľné čísla. Dnes internet priblížil Forex všetkým. Je to úžasná situácia. Čo človek zvyčajne potrebuje, aby zarobil na Forexe? Štandardne to bývalo veľmi jednoduché. Ako prvé potrebuje pochopiteľne počítač s pripojením na internet. Ďalej potrebuje brokera, ktorý mu zabezpečí prístup na trh a potom potrebuje väčší obchodný účet a asi najdôležitejšou časťou sú skúsenosti a vedomosti. Skúsenosti a vedomosti sú často mimoriadne drahé, ich získavanie trvá veľmi dlhý čas a môže vás stáť veľkú kopu peňazí. Jednoducho potrebujete neustále dotovať svoj účet, pretože ste pri naberaní tých skúseností nejaké peniaze prerobili. Čo človek potrebuje, aby zarobil na Forexe s Tradesto? Tam je to omnoho jednoduchšie. Stačí vám počítač s pripojením na internet a menší obchodný účet. Obchodovať sa dá už od $250. Čím sa teda odlišujeme? V prvom rade sú to férové podmienky na obchodovanie. Sú aj iní brokery, ktorí samozrejme ponúkajú takéto podmienky. Tých brokerov je viacero, nie je našou úlohou dnes hodnotiť ich správanie. V každom prípade dôležité je, že Tradesto sa zameriava na začiatočníkov a na poskytnutie jednoduchého spôsobu zarobenia peňazí. Zároveň ale chceme poskytnúť veľmi zaujímavú príležitosť pre profesionálov, ktorí už na Forexe skúsenosti majú. No a to, čo nás odlišuje od všetkých a v čom sme výnimoční, je veľmi štedrý, silný a zároveň jednoduchý odmeňovací plán, aký iné spoločnosti nemajú. Ste úplný začiatočník? Ste tu správne. Pre vás je pripravený tzv. Social trading alebo copy trading. Je to veľmi jednoduchá a geniálna myšlienka, je to možnosť kopírovať profesionálneho obchodníka. Ak ste začiatočník, jednoducho si u nás môžete otvoriť obchodný účet a kopírovať profesionálov. Vždy, keď títo obchodníci zarobia, zarábate tiež. Ak ste profesionál, takisto máte u nás obrovskú možnosť na to, aby ste sa realizovali. Obchodujte u nás, držte sa svojej overenej stratégie, nerobte nič viac a nič menej, ako ste robili doteraz u svojich predchádzajúcich brokerov. Ale nechajte sa kopírovať a získajte províziu za každého jedného človeka, ktorý vaše obchody kopíruje. Za každý okopírovaný lot dostanete $2 americké a kopírovať vás budú stovky ľudí. Je veľmi jednoduché vypočítať si, o koľko viac peňazí môžete svojím spôsobom obchodovania zarobiť v Tradesto. Odmeňovací plán je skutočnou raritou. U nás totiž môžete priviesť ďalších ľudí, ktorí budú kopírovať profesionálov. Získate pravidelnú províziu z každého privedeného človeka vo vašom tíme, ktorý nemusí robiť nič viac, len kopírovať obchody. Budujete svoj tím a zarábate viac a viac. Iní brokery v priemere vydávajú až $400 na získanie jedného obchodníka. U nás je na toto nastavený odmeňovací plán, ktorý je mimoriadne štedrý a ktorý môžete využiť. Koho teda môžete priviesť? Môžete jednoducho priviesť ľudí, ktorí budú kopírovať. Sú to začiatočníci, možno rovnako ako vy, ktorí jedným stlačením tlačítka v softvéri začnú kopírovať úspešných ľudí a
kopírovať tým pádom aj ich zisky. Môžete priviesť profesionálneho obchodníka, ktorý bude kopírovaný, to je pre vás možno ešte zaujímavejšie. Môžete priviesť ľudí, ktorí budú budovať svoj a zároveň váš tým ľudí. Môžete priviesť subjekty, ktoré majú skúsenosti so získavaním klientov podobným spôsobom. Dôležité je, že zo všetkých privedených ľudí pravidelne zarábate a odmeny sú naozaj štedré. Ako to funguje? Sa budete pýtať, kde sa berú tie peniaze, no je to veľmi jednoduché. Za každé otvorenie obchodu na Forexe sa platí poplatok. Ten poplatok je na prvý pohľad veľmi malý, ale tieto poplatky generujú denne veľmi veľké sumy peňazí. 62,5% poplatkov za obchody rozdeľujeme medzi členov ako odmeny za budovanie tímu. Kvalitný broker so svojou širokou základňou dokáže denne vygenerovať desiatky až stovky tisíc dolárov a sú prípady, kedy prekročí tá suma 1 milión dolárov za deň. Takže z tejto obrovskej sumy naozaj môžete získať istú časť. Máte teda dve základné možnosti zárobku. Máte možnosť otvoriť si svoj obchodný účet a zarábať z kopírovania profesionálov. Vložíte si napríklad $1000 na svoj účet a máte zisk niekoľko percent mesačne. Alebo máte druhú možnosť, a tá je samozrejme omnoho sympatickejšia, môžete budovať svoj tým ľudí, ktorí kopírujú alebo obchodujú. Napríklad vložíte $1000, máte zisk x percent mesačne, ale k tomu treba pripočítať veľmi významný zisk zo siete. Úžasné na Tradeste je to, že registrácia do Tradesta je úplne zdarma. Neexistuje žiadna povinnosť kupovať si licenciu ani nič podobné, žiadnu franšízu, ani žiadne ako keby povolenie na vstup do systému, žiadne členstvo. Žiadne mesačné povinné udržiavacie poplatky, nič. Všetko je absolútne zdarma, stačí vložiť vami vybranú sumu peňazí na účet a veľmi dôležité je, že všetky peniaze, ktoré tam vkladáte, sú neustále vedené na vašom segregovanom účte, to znamená, že kedykoľvek chcete, môžete si tú sumu peňazí vybrať. Celý proces registrácie, vytvorenia si obchodného účtu a kopírovania je úplne jednoduchý. A pre všetkých máme samozrejme pripravený aj support. Ak by ste s tým mali akýkoľvek problém, sme pripravení vám pomôcť. Ak ste schopní priviesť do tohto projektu aspoň jedného človeka, predstavíme vám tretiu možnosť zárobku. Je to komplexná a efektívna cesta k profitu a je to tretia možnosť vašej odmeny. Celá sa volá Tradesto Premier Plán. Tento plán je úplne dobrovoľný a každého člena Tradesto nemôže žiadnym spôsobom k tomu nútiť. Je nezávislý od všetkého, čo sme povedali doteraz. Takže doteraz je to tak, otvoríte si účet na Forexe, vložíte naň peniaze a kopírovaním obchodníkov zarábate. Ak máte záujem, privediete ďalších ľudí, ktorí spravia to isté. Premier plán nám otvára trošičku iné možnosti. Premier balíček je pre ľudí, ktorí sú schopní pripraviť sumu $997, ktorá vám prinesie nasledujúce výhody. Ako som predtým povedal, ešte je tam jedna podmienka, je veľmi výhodné hlavne pre vás, ak chcete sa stať plnohodnotnými členmi tohoto Premier plánu, priviesť aspoň jedného jediného človeka, ktorý spraví to isté. Čo sa teda udeje? Vy si kúpite balíček $997. Nákupom tohto balíčka vám spoločnosť prevedie $750 na váš obchodný účet a k tomu vám pridá bonus. Prvý vstupný bonus, takže spolu máte sumu k dispozícii na obchodovanie až $1500. Zároveň získavate marketingové nástroje a možnosť byť súčasťou plánu Tradesto. Zatiaľ to vyzerá veľmi jednoduché. Ak privediete niekoho, kto si kúpi balíček, získate dve zásadné veci. Prvá je $100 provízia, ktorá je síce príjemná, ale v tomto prípade je tým, čo nás viac zaujíma, $100 pozícia na Tradesto Premier Board. Je to nastavené tak, že ak privediete akýkoľvek počet ľudí, za každého človeka ďalej privedeného dostávate $100 a zároveň aj $100 pozíciu. Čo to znamená tá pozícia? Každá
pozícia v našej spoločnosti je umiestnená na tzv. Globálnu Tradesto Premier Board nástenku a táto nástenka je len jedna jediná pre všetkých členov, je globálna, binárna a zväčša vyplňaná systémom. Ako príklad môžem uviesť iné systémy, ktoré podobný systém používajú. Je to napríklad Lioness, ten bude možno najznámejší pre všetkých. Ale všetci znalci Lionessu vedia, aké je komplikované byť efektívny v tom ich metrixe a v tom Lionessovom pláne. Potrebujete tam 4 ľudí priamych, ktorí získajú pozíciu a tak ďalej a tak ďalej. Je tam x úrovní, máte tam osobný, národný, európsky, svetový metrix, je tam toho viac. Tento metrix, ktorý je v Tradeste, je jediný, globálny a celosvetový. Znamená to stručne toľko, že tam doňho padajú ľudia z celého sveta. Čo sa teda udeje? V momente, keď sa rozhodnete pre Premier plán a nájdete toho vášho pokračovateľa, vytvorí sa vám pozícia, ktorá je zapísaná na nástenku. Je to vaša pozícia, ktorá je zaradená na prvé voľné miesto v systéme. Systém je osádzaný od hora dolu a zľava doprava a úžasné na tom systéme je to, že v podstate na Slovensku a v Čechách sme v tejto chvíli my jediní, kto tuší o jeho existencii, pretože spoločnosť ešte len chystá oficiálny nástup na trh a táto možnosť profitovať z tohto plánu je nám daná z dôvodu, že sme veľmi pomohli pri príprave celého systému a boli sme na ňom osobne zainteresovaní. Takže naozaj máme neopakovateľnú možnosť byť umiestnení úplne hore v tom matrixe a zabezpečiť si veľmi výhodné postavenie. Čo sa totiž potom udeje? Pod vašou pozíciou máte 6 ďalších pozícií voľných, v podstate sú v 2 radách, ktoré budú osadené ďalšími pozíciami, ktoré tam spadnú od ďalších ľudí. Vy už sa žiadnym spôsobom o to nemusíte pričiniť. Pokiaľ sa ale pričiníte a získavate ďalších ľudí, tak to funguje nasledovne. Ak získate nepárnu pozíciu, to znamená 1., 3., 5., 7. človeka privediete 9., tak títo sú umiestnení na Tradesto Premier Board automaticky globálne. Pokiaľ privediete párneho človeka 2., 4., 6., tak tieto pozície si môžete uložiť ako keby ručne. Znamená to nasledovné. Ak máte vy svoju pozíciu, systém vám tam ukladá bez vášho pričinenia automaticky pozície ďalších ľudí. Vy si to môžete akcelerovať tým, že aj vy si tam ručne dosypete pozície ľudí, ktorých ste priviedli vy, každú druhu. Dôležité je, aby sme dosiahli tento želaný stav. To znamená, že pod vašou pozíciou je 6 akýmkoľvek spôsobom osadených pozícií. V tej chvíli získavate $300 odmenu za to, že sa tak udialo. Samozrejme nie je to všetko, pretože okrem $300 získavate plne platnú obnovenú pozíciu na našej nástenke umiestnenú systémom. To znamená, ako keby tá vaša už raz získaná pozícia sa prepadla na dno systému na prvé voľné miesto a znovu čaká na vyhospodárenie, kým sa pod ňou vyskytne 6 nových pozícií, znova vám prinesie $300 a znova padne na prvé voľné miesto v systéme a takýmto spôsobom sa umiestňujú tie pozície neustále v tej nástenke. Je to mimoriadne zaujímavé a treba povedať, že sme v takom štádiu budovania systému, že sme ešte stále úplne na vrchu. Zatiaľ máme osadené riadky, ktoré majú 1, 2, 4, 8 a 16 pozícií. To znamená, aj keby ďalšie pozície spadli do riadku, kde je 32 pozícií, tak už potom stačí len 64 a 128 a dostávate svoju odmenu a takýmto spôsobom sa ten ako keby mlynček na peniaze trošičku roztočí. Význam celého toho metrixu je úplne jednoduchý, je v tom, že firma sa snaží akcelerovať obchodovanie a umožňuje ľuďom, aby zažili úspech. Totiž chcú vybudovať skupinu a veľmi silný tím ľudí, ktorých bude môcť odprezentovať ako tých, ktorí rozbehli systém, ktorí tomu pomohli, ktorí stáli na začiatku a samozrejme aj adekvátne tomu zarobili. S odmenami je to následovne. Pokiaľ vy zarobíte, samozrejme odmeny sú vyplácané okamžite a je možné ich aj vybrať. 80% zo všetkých zárobkov máte k dispozícii voľne, 20% zárobkov ste ako keby povinní prehnať cez obchodovanie na Forexe, to znamená, že pripíšete si ich k tým peniazom, k tým $1500, ktoré vám počas celého tohto procesu samozrejme na Forexe zarábajú a prinášajú nejaký profit.
Tu máme drobný príklad. Kúpili ste si balíček a priviedli ste 5 ľudí, ktorí si tiež kúpili balíček. Takže získavate $1500, ktoré sa obchodujú na Forexe. Označíte si svojho mentora, ktorého táto suma dolárov začne kopírovať. S tým pádom získavate všetky odmeny za zobchodované loty. A zároveň získavate za každého človeka z tých 5 krát $100 priamu províziu, takže už máte $500, ktoré si môžete buď prihodiť k tým 1500, alebo si ich jednoducho vezmete domov. No a čo je veľmi dôležité, začne sa vám na tej nástenke točiť 5 pozícií. Toto je teda potenciál 5x300 je $1500, ktoré môžete zarábať v podstate stále dokola. Jasné, že nebudeme si tu tvrdiť, že ten Matrix je nekonečný. Samozrejme, on bude generovať pozície, pokiaľ o to budeme stáť a je jasné, že to vyhospodárenie pozícií sa udeje čo možno najrýchlejšie v týchto prvých etapách. Pokiaľ budeme v projekte rok, možno 2, tak bude nám trvať vyhospodárenie jednej pozície možno tiež rok, 2. Aktuálne v tejto chvíli sa to deje veľmi, veľmi rýchlo, môžete si byť istí, dokážem vám ukázať príklady, že niektorým ľuďom už sa podarilo dokonca aj 2-krát otočiť tú pozíciu, napriek tomu, že sme na absolútnom začiatku. Zhrnutie. Každý sa môže stať členom Tradesto zdarma. Každý môže priviesť ľudí zdarma a každý môže byť súčasťou nášho Tradesto Social Trading plánu zdarma. Poskytujeme možnosť zúčastniť sa aj Premier plánu, to je zase pre všetkých, ktorí by radi profitovali z tých priamych provízií a z možných doživotných ziskov z pozícií na tej nástenke. V každom prípade ja osobne považujem projekt Tradesto za veľmi zaujímavý, pretože z hľadiska obchodovania je mimoriadne veľmi dobre stabilný. Je to postavené na tom, že Forex ako trh je v podstate nikým neregulovaný a neexistuje organizácia, ktorá by určovala tam nejakými zákonmi nejaký pohyb. Forex sa riadi len a len čisto ekonomickými ukazateľmi a podľa nich funguje. Zároveň je to trh ale mimoriadne veľmi dobre a veľmi presne auditovaný a kontrolovaný. To znamená, že Tradesto ako forexový broker musí dodržiavať absolútne všetky zákony a záväzky, ktoré pre ňoho vyplývajú z pridelenej licencie. Tá licencia je medzinárodná, jej získanie je pochopiteľne veľmi ťažké a podľa medzinárodných zákonov, ak by akýkoľvek nepríjemný zážitok ste mali, tak môže to znamenať, že celý broker by mal obrovské problémy a ľudia, ktorí dovolili nejakým spôsobom tam nejakú nekalú činnosť, v podstate doživotne budú mať zákaz pracovať v podobných segmentoch a o to samozrejme nikto nestojí. Takže je tam veľmi stabilný fundament, ktorý generuje peniaze, ktoré majú úplne jasný pôvod. Nie sú to peniaze, ktoré musel niekto niekde vyzberať, jednoducho sú to peniaze, ktoré štandardne využívajú aj veľké spoločnosti na Forexe. Obrovské spoločnosti, svetové korporácie zvyšujú svoje zisky tým, že ako keby špekulujú s peniazmi, ale slovičko špekulujú v tom najlepšom slova zmysle. Zároveň je na tom úžasné, že pri vstupe na Forex nepotrebujete veľkú sumu a hlavne žiadne peniaze tam neumrtvujete. Ak tam dnes dám $1000 a zajtra si chcem tých istých $1000 zobrať, ak som ich pochopiteľne medzi tým buď nezveladil, alebo som o nejakú časť z nich neprišiel, tak to môžem ľubovoľne spraviť a táto voľnosť je vynikajúca. No a prepojenie na mentorov, ktorí sú ochotní nechať sa kopírovať, je vynikajúcou vecou, pretože naozaj ja keď som teraz v tejto chvíli o Forexe počul prvýkrát, mne si stačí otvoriť účet, vložiť tam istú sumu peňazí, stlačiť tlačítko kopírovať a kľudne o 2-3 týždne môžem prísť k počítaču, dovtedy to nemusím žiadnym spôsobom sledovať a pozriem sa, či mi to o nejaké percentička zdvihlo. A buďte si istí, že ten vývoj tam je veľmi zaujímavý a verím, že to budete sledovať nie raz za 2 týždne, ale určite denne. Takže takýmto spôsobom máme pripravený projekt. Ak sme vás akýmkoľvek spôsobom zaujali, nech sa páči, pre vstup do systému kontaktujte osobu, ktorá vám poslala toto video, respektíve ktorá vás pozvala na prezentáciu. No a ďakujem vám veľmi pekne za čas, ktorý ste venovali sledovaniu našej prezentácie.